Je rok 2015 a vy v bežný deň ako novinár nemeckého platku Süddeutsche Zeitung sedíte v redakcii. Zrazu vám v maili pristane oslovenie od anonymu, ktorého identita vám nebude známa aj o niekoľko rokov neskôr. A on si nebude hovoriť inak ako John Doe. V maili vám ponúkne dáta, ktoré poukážu na schémy, cez ktoré sa odvádzajú peniaze do daňových rajov. Cez túto schému sa skrývajú celebrity, politici, športovci a všetci, ktorí sa chcú v lepšom prípade vyhýbať plateniu vysokých daní alebo len hľadajú anonymitu. No a v horšom prípade chcú peniaze vyprať bez toho, aby niekto vedel, že patria práve im. John Doe vám postupne naposiela všetko, čo má. Viac ako 11 miliónov strán dokumentov v celkovom objeme 2,6 terabajtu dát. Vám by spracovanie tak veľkého objemu dát trvalo asi do konca života a tak sa s redakciou rozhodnete tento únik dát posunúť aj ostatným cez Medzinárodné konzorcium investigatívnych novinárov. Touto cestou dostane dáta viac ako 100 redakcií v desiatkách štátov. Trvá približne rok, kým sa dostavia prvé výsledky vo forme článkov. 3. apríla 2016 bude únik dát, ktorý dostane názov Panama Papers, zverejnený a vypustený do sveta. Panamské papiere sa týkajú jednej a jedinej advokátskej kancelárie menom Mossack Fonseca, ktorá je pomenovaná po jej zakladateľoch menom Jürgen Mossack a Ramón Fonseca. Táto kancelária, pôsobiaca v desiatkách štátov od roku 1977, mala v zásade jednoduchý biznis model, a to vytváranie podnikových štruktúr na objednávku, zvyčajne s cieľom optimalizovať daňové bremeno v daňových rajoch, ktorých charakteristikou je bankové tajomstvo, anonymita a nízke dane. Finax som vám už niekoľkokrát spomínal. Nedávno spustili nový produkt pre konzervatívnejších investorov, ktorý ponúka možnosť hodnotenia krátkodobých vkladov. Finax v rámci tohto produktu investuje do ETF-iek, ktoré kopírujú základnú úrokovú sazbu ECB, ktorá, ako vieme, v poslednom období výrazne vzrástla. Rovnako investuje aj do najmenej rizikových dlhopisov. Pri tejto investícii navyše môžete využiť oslobodených 500 eur a časový test, kde po roku neplatíte daň z príjmu z vášho výnosu. Tento produkt má oproti konkurenčným ponukám niekoľko výhod. Dole do popisu vám pridám link. V prípade, že chcete cez Finax investovať a mňa podporiť, tak môžete využiť affiliate link dole v popise a v komentári tohto videa. Vlastnícke štruktúry boli rôzne, od jednoduchších, kde len boli nastrčené tzv. Biele kone, teda zvyčajne osoby, ktoré pôsobili v stovkách firiem, a tých mala táto kancelária dostatok. Až po komplikovanejšie štruktúry s tzv. Trustami alebo zvereneckými fondmi, ktoré som spomínal v minulom videu. Cieľom bolo zvyčajne anonymizovať konečného užívateľa výhod trustu. Anonymizácia niekedy nabrala bizárnych rozmerov. Mossack Fonseca si napríklad dopisovala s Harrym Potterom. Na konci dňa záležalo len na tom, koľko bol klient ochotný zaplatiť. Tí, čo zaplatili, sa takto dokázali vyhýbať štátnym orgánom a investigatívnym novinárom, ktorí sa v ostrovných jurisdikciách nedokázali ničomu dopatrať. V Panama Papers je približne 214 000 spoločností, kde skoro polovica pôsobila alebo pôsobí na britských panenských ostrovoch a zvyšok sídli v rámci Panamy, Bahám, Seychelles alebo ostrova Samoa. Mossack Fonseca tieto firmy formálne riadila v mene nekonečných vlastníkov, ale sprostredkovateľov, teda účtovníkov, právnikov, či bank, alebo trustees, či nominees. Tí pochádzali z jurisdikcií ako Švajčiarsko, Hongkong, Luxembursko, Spojené kráľovstvo, Panama či Jersey, ale aj Čína či Spojené arabské emiráty. Vždy ale platilo, že sprostredkovateľia zvyčajne riadili spoločnosti v prospech niekoho, ktorého identita je schovaná a jeho podpis na dokumentoch bežne v realite nenájdete. Tí pochádzali z Číny, Ruska, Hongkongu alebo Spojeného kráľovstva. Samotné zakladanie spoločností a komplikovanejších štruktúr zahraničí za cieľom minimalizácie daní či maximalizácie ochrany majetku nie je nelegálne a dokonca je to aj pochopiteľné. Keď ste podnikateľ v krajine, kde vám môžu siahnuť len tak na majetok, tak radšej ho budete mať niekde inde. Aj keď samotná daňová stránka je na diskusiu. Pravicoví ekonómovia vám odpovedia, že daňová konkurencia medzi štátmi je prospešná vec. Naopak ľavičiari povedia, že je lepšia harmonizácia, pretože dochádza k daňovým únikom a štáty sa tak samé ochudobňujú. Mossack Fonseca od založenia obslúžila 100 000 spoločností a o väčšine prípadov nešlo o nelegálnu činnosť, keďže predsa len využívala diery v medzinárodnom práve.
Napriek tomu, pre nemalú časť klientov robili aj ilegálne, respektíve aspoň morálne otázne biznisy. Paradoxom je, že do toho boli zapojené aj desiatky väčších či menších bank, kde mohli mať osoby anonymné účty. Teda oni ich nemali mať, ale banky a panamská kancelária tieto regulácie efektívne prehliadali. Navyše mala Mossack Fonseca aj špeciálnu službu pre špeciálnych klientov, ktorí chceli vyprať peniaze, tzv. MS Escrow. Cez tú si vyprali peniaze napríklad manažeri Siemensu. Kancelária si za to brala 10% z vypratej sumy. Rovnako vám Mossack Fonseca mohla poradiť, ako si kúpiť nehnuteľnosť cez daňový raj s tým, že by to nikto nevedel a vaša identita by bola skrytá. Najväčším problémom bolo, že Mossack Fonseca otvárala dvere a poskytovala služby aj politikom a osobám vo významných verejných funkciách. Medzi známymi osobami, ktoré boli spomenuté v Panama Papers, boli zvyčajne politici a ich rodiny a zvyčajne z Blízkeho východu či Afriky, avšak nevýhradne. Najviac sa v tom čase písalo o islandskom premiérovi, ktorý behom pár dní odstúpil kvôli spoločnosti, ktorú vlastnil s manželkou v zahraničí. Táto spoločnosť vlastnila dlhopisy a akcie bank, ktoré počas finančnej krízy v roku 2008 na Islande skrachovali. Dôvodom protestov bolo, že Gunnlaugsson sa dlhodobo pred novinármi dušoval, že žiadnu spoločnosť v zahraničí nemá. Ďalšou osobou, ktorá to políku schytala, bol pakistánsky premiér Nawaz Sharif, ktorého rodina mala majetky v niekoľkých spoločnostiach riadených Mossack Fonseca. A to zvyčajne v Spojenom kráľovstve. On aj členovia rodiny dostali niekoľkoročné tresty a plus vysoké pokuty. Napriek tomu, Nawaz Sharif sa momentálne vďaka obštrukciám skrýva v Spojenom kráľovstve, kde údajne celkom hojne nakupuje. Mossack Fonseca poskytovala služby aj sankcionovaným osobám a drogovým kartelom či iným kriminálnikom. Napríklad poskytovala služby Assadovej rodine, ktorá bola na sankčných zoznamoch. Bizárom je, že v tomto prípade jej pritom pomáhala jedna z najväčších bank, HSBC. V Panama Papers sa ocitla aj firma, ktorá nepriamo sponzorovala severokorejský jadrový program a mimochodom bola tiež na sankčných zoznamoch. Okrem toho sa v Panama Papers objavila Jan Maršálek, ktorý bol podozrievaný z účasti na podvode v rámci Wirecard a v súčasnosti je spájaný s ruskými tajnými službami a Wagnerovcami. Maršálek sa stále nachádza medzi hľadanými osobami v databáze Europolu. No a ruské sankcionované osoby kvôli anexii Krymu v roku 2014 sú osobitná kapitola, ku ktorej sa ešte dostaneme. Panamské papiere neboli jediné, aj keď to bol doteraz druhý najväčší únik dát. ICIG sa venovalo a publikovalo aj iné líky, ako Pandora Papers, Paradise Papers alebo Offshore Leaks. Práve Pandora Papers, publikované pred 2 rokmi, boli doteraz najväčším únikom dát. Týkali sa skoro 30 000 spoločností v offshoroch a odhalili finančné tajomstva 35 súčasných alebo minulých svetových lídrov a 330 politikov z viac ako 90 štátov. Skoro 12 miliónov strán dokumentov pochádzalo od 14 kancelárií v daňových rajoch, ktoré tieto služby poskytovali. 2/3 založených spoločností sídlili či sídlia na britských Panenských ostrovoch. Koneční vlastníci sedia v Rusku, Spojenom kráľovstve alebo v Argentíne či Číne. Tak ako pri Panama Papers, aj tu sprostredkovateľia vedeli za pár stoviek či $1000 založiť vlastníckú štruktúru, ktorá vám skrie identitu. No a od 2 do 25 000 dolárov vám založili aj trust. Politici, spomínaní v Pandora Papers, zvyčajne pochádzali z Južnej či Strednej Ameriky alebo Blízkeho východu. Pandora Papers neboli len politici, ale napríklad aj šéf talianskej mafie Camorra, ktorý ešte predtým, ako bol odsúdený na 20 rokov, mal v Spojenom kráľovstve krysiu spoločnosť, cez ktorú kupoval pozemky v Španielsku. Medzi najznámejšie prípady, o ktorých sa hovorilo, patrí prípad Tonyho Blaira, bývalého premiéra Spojeného kráľovstva, ktorý v roku 2017 kúpil nehnuteľnosť skoro za $9 miliónov. Kúpil spoločnosti, ktorá ju vlastnila a zaregistrovaná bola na britských Panenských ostrovoch. Touto cestou ušetril asi 400 000 na daniach. Mimochodom, aj predtým, aj potom hovoril verejne o tom, že s daňovými rajmi treba niečo spraviť. Ďalším príkladom je bývalý český premiér Andrej Babiš, ktorý tiež nešetril kritikov na účet daňových rajov. Avšak nakoniec lík ukázal, že cez krycie spoločnosti na britských Panenských ostrovoch a v Monaku nakúpil nehnuteľnosti v hodnote niekoľko miliónov eur, blízko francúzskeho Cannes. Odborníci hovorili, že táto štruktúra nesie znaky prania špinavých peňazí, aj keď 100% sa to dokázať nedá. Avšak Andrej Babiš nikdy tento prípad nevysvetlil, ani sa k nehnuteľnostiam v majetkových priznaniach nepriznal.
napriek tomu, že on a jeho manželka z nich pravidelne postovali na sociálne siete. Veľa prípadov, o ktorých sa hovorilo aj v súvislosti s Panama Papers, pochádzali z Ruska a Ukrajiny. Panama Papers napríklad poukázali na vtedajšieho prezidenta Petra Porošenka. Napriek tomu, že dlhodobo tvrdil, že žiadne offshore spoločnosti nemá, no predsa len mal. A čelil tak obvineniam, že cez cyperskú spoločnosť vlastnenú firmou z britských Panenských ostrovov vyviezol 4 milióny eur z Ukrajiny, čo bolo vtedy kvôli kapitálovým obmedzeniam centrálnej banky zakázané. Kauzy spojení s Pandora Papers neobišli ani súčasného prezidenta Zelenského. Pandora Papers poukázali na to, že on a jeho priatelia mali niekoľko offshore-ových spoločností na britských Panenských ostrovoch, Cypre či Belize. Jednou z nich bola Maltex Multicapital Corporation, ktorej mal Zelenský štvrtinový podiel s manželkou, cez inú spoločnosť na Belize menom Film Heritage. Zvyšnú časť mali jeho známi, ktorí tiež neskôr zastávali významné funkcie v štáte. Tento podiel pred jeho úspešnou kandidatúrou na prezidenta posunul práve týmto ľuďom, avšak z dokumentov vyplýva, že stále dostával od spoločnosti Maltex dividendu, avšak nikto netuší akú a za čo. Nasledovalo to, čo v ostatných prípadoch, ktoré som spomínal. Nikto nikde v majetkových priznaniach podiely nepriznal a nikdy sa k tomu podozriví nepriznali a nikdy to nevysvetlili. Osobitnú kapitolu v rámci Pandora Papers a Panama Papers má Rusko. V spojitosti s ním sa hovorilo najmä v súvislosti so Sergejom Roldugynom, ktorý sa síce živí klasickou hudbou, ale v pozadí je za firmami, cez ktoré pretiekli miliardy dolárov. Z líkov vyplýva, že s peniazmi sa v offshore-och narábalo dvoma spôsobmi. Prvým bol príjem z nákupu a predaja cenných papierov. Najprv sa nakúpili akcie, aby sa v zápäti predali za niekoľkonásobnú cenu, čím sa podľa expertov vyprala nejaká suma peňazí. Alebo po podpise zmluvu v prípade nejakého obchodu sa v zápätí obchod hneď anuloval, čím sa aktivovala časť o zmluvnej pokute, na čom firmy, kde bolo Roldugy nastrčený, opäť zarobili. Druhým spôsobom boli rôzne dary a poskytovanie úverov za symbolické poplatky a úroky. Napríklad v roku 2013 dostal Arkady Rotenberg, oligarcha a blízky priateľ Putina, zákazku na výstavbu plynovodu za 40 miliard dolárov. V rovnakom čase prebehlo viac ako 230 miliónov dolárov z účtov z offshore-ových spoločností, ktoré patrili Rotenbergovi na britské Panenské ostrovy, kde sa predpokladá, že bol beneficientom Putin. Väčšina obchodov, ktoré odhaľujú Panama a Pandora Papers, sa diali v spojitosti s bankou Rasia, ktorá vznikla v 90. rokoch v Petrohrade. Práve v tejto banke má podieli Putinov kamarát z detstva Roldugin a aj iní oligarchovia, ako Šamalov, Kovalčuk alebo Týmčenko. A práve táto banka vytvárala a asi aj stále vytvára pre svojich podielnikov schémy v daňových rajoch. Avšak tému ruského prania špinavých peňazí si nechám na ďalšie video. Panama Papers a ostatné líky, ktoré sa udiali od roku 2016, ukázali na temný svet komplikovaných firemných štruktúr, ktorých kľúčové časti sú umiestnené v daňových rajoch, ktoré efektívne skrývajú identitu konečných užívateľov výhod a zatajujú informácie pred ostatným finančným svetom. Práve tieto líky boli kľúčovým prvkom, po ktorom začali novinári, ale aj verejnosť tlačiť na tzv. Registre konečných užívateľov výhod. Európska únia prvýkrát v roku 2015 zakotvila do smernice proti praniu špinavých peňazí povinnosť zriadiť v jednotlivých štátoch register konečných užívateľov výhod. V ďalšej verzii smernice z roku 2018 už zakotvila povinnosť mať register otvorený pre každého. Mimochodom, Slovensko patrí medzi prvé krajiny, kde to funguje plnohodnotne. Z krajín Európskej únie má v súčasnosti väčšina krajín tento register verejný. Jediným problémom je, že v dvoch prípadoch, kedy sa niekto sťažoval na nedostatočné súkromie, súdy rozhodli v ich prospech a niektoré krajiny ako Rakúsko alebo Nemecko tieto registre opäť pred verejnosťou uzatvorili. V prípade Spojených štátov amerických by mal register plnohodnotne fungovať od začiatku roka 2024. Zároveň sa sprísňovala aj legislatíva v prípade tzv. PEPov, teda politicky exponovaných osôb, ktoré podliehajú vyššej kontrole zo strany finančných inštitúcií, práve preto, lebo sú na významných pozíciách vo verejnej správe. Mimochodom, aj líky ukázali na to, že niektoré banky tieto povinnosti nie úplne dodržiavali alebo dokonca úplne obchádzali. Po prvom pohľade na Panama či Pandora Papers môžete nadobudnúť pocit, že tieto líky neprinesli výraznejšie úspechy. Politici sa ihneď neocitli za mrežami a v zásade v mnohých prípadoch vyviazli beztrestne. Avšak tieto líky pomohli pri verejnom tlaku a odhalili úskalia medzinárodného práva, na čo môžu jednotlivé štáty reagovať vylepšením legislatívy. Problémom je, že legislatívu treba vylepšovať plošne. V
konečnom dôsledku to ukázalo aj obdobie po Panama Papers. V niektorých jurisdikciách ako Bahamy sa napríklad sprísňovali zákony. Dôsledkom bolo, že skrycie spoločnosti začali vznikať v niektorých amerických štátoch, ktoré majú vyššiu mieru finančného tajomstva a nižšie dane, napríklad Južná Dakota alebo Florida či Delaware. Mimochodom, toto tvrdí aj spomínaný John Doe v rozhovore z roku 2022. Netreba zabúdať, že aj kvôli deravým zákonom sa mohli ruskí lídri obohacovať, čo chtiac či nechtiac viedlo aj k vojne na Ukrajine. Ale o tom až v ďalšom videu. A nezabudnite, keď sa vám video páčilo, dajte mu like a tomuto kanálu odber, aby ste žiadne ďalšie video nezmeškali. No a keď ma chcete podporiť, môžete mi kúpiť kávu.